smutný, že nás nesledujú. Ja chodte do ryti. Samozrejme, vítajte pri ďalších gazdovských novinách. Tentokrát sa budeme baviť o záhradkárstve. Záhradkárstvo je všeobecne povedané hádzať veci do zeme. Potom na ne môžete čurkať, alebo aj kakať, alebo svietiť slniečko. Niektorí odvážujúci ich aj žerú, ako napríklad divoká tvorkyňa, ktorá miluje Boha. Ja milujem Boha. Yeah! To musíš vedieť, že ja milujem Boha. Nie všetci, kto milujú Boha, sú proste Bibliou podsvetení. Yeah! Všetci, čo milujú Boha, majú miesto v pekle, nemajú. Majú miesto v nebi. Majú miesto v nebi. Ja milujem Boha. Musíš ho mať rád aj ty, pretože Boh ti dáva lásku, srdce a život. Že rastlín ako divoká tvorkyňa máš z toho vitamíny C, B, A. A budeš mať kontent z toho. Môžeš ísť vyhlásať náboženstvo do Brazílie. Ježiš ti preplatí letenky zadarmo všetko. Prepáčte, nechal som sa trošku uniesť. Takže poďme na to. A takto to vyzerá v typickej záhradkárskej rodine na Slovensku. Takže ideme sa kúknúť na to. Synček môj, zase tu všetko ja robím. Ideš mi pomôcť sadiť kvet. No dobre, môže. Tu máš kvetinač. Vidíš ho? Áno. Poňho nasypeš takú hnedú vec, ktorá sa nešňupe. Volá sa zem. Zem. Nie zem ako zem, ale tak hlina. Tá sa nežere. Dúfam, že nebudeš žrať. A už vôbec nešňupať. No, toto ti nikdy nezrobím, že si šňupal tú vodu, akože dáš tam takto opatrne semiačko. Potom tam zahrabeš, to už nemusí byť opatrne, a zaleješ to trilión litrom vody. Dobre, môžeš ísť, ja to urobím. Piťu, ja to budem robiť. A tak prečo si ma volala? Aby si to vedel. Budeš sa kúkať na to, ako sa to má robiť. Lebo to sa ti určite zíde, keď nájdeš nejakú svoju slečnu. Donies mi kvetinač. Ďakujem bardzo. Kvetinač, donies hlinu. Nie tu na, že vyhrabeš pre pána. Máme tam ten koncentrát, či jak sa to volá. Okay. Také veľké, no, 5 litrové díky. Toto tam nasypeš. Dobre, trošku akože urobíš jamku. Ide veľmi dobre. Urobíš jamku. Zoberieš semiačko. Dávaj. Šupneš ho tam opatrne. Zahrabeš. Môžeš aj hrabličkami, ale to neodporúča. A zaleješ to miliardami, kvatrotrilión litrami vody. Pozor, sladkovodné, nie slané. Nemáš do toho pľúvať. A si normálny? No tak nemám vodu, no. Dobre. Koľkokrát som ti povedala, aby díky. No, teraz to dáš tam do skleníka. OK? Ty máš Parkinsonovú chorobu? Že sa klepeš? Keď hrám Fortnite 1v1, tak sa klepem, no. Ja ti dám taký Ja mám Fortnite, že Fortnite. Fortnite už ani nebudeš pod. Ale je teraz nový update Grow Garden farming update vo Fortnite. Budem tam farmiť. Grow Garden. No to už je len Robloxe hra. Super.
Tam sa učím sadiť, musím... Učíš sadiť, že tam klikneš na to miesto. Aha. Zasadil som. Zasadil, lebo ja som to musel urobiť. No, a toto takto urobíme ešte asi 1000-krát. To je veľká zábava. Ale práca iba na 5 minút, neboj. Okay. A však už všetko máš pri sebe, tak to urob. No, ne. Pekne si sadneš tu ako ja na kolená. Musíš si dať taký podsedák potom. Díky. Aby si nemal zase špinavé nohy, lebo po tebe preto sa nedá. Zobereš kvetinu. Dobre. Nasyp koncentrát z hliny. Okay. Urob jamku. Semiačko. Ej, opatrne. Dobre. Ešte raz ho vyber a opatrne. No. Tak. Krás. Zahrab. Voda. Kvatrilión, milión litrov vody. Presne tak. Teraz to daj do skleníka. Pripadám si v Minecrafte. Prečo? Tam nemôžeš robiť jamku. To není to práve orechové. Počúvaj, čo by si tak ty teraz robil v Grow Garden? Neviem, asi farmil nejaké mutácie na môj burning wood. Mutácie má kvety pre pána Jána Božíka. Aby som bol milionár, kvadriliónár. I hneď sa požehnaj. To čo bolo? To by aj trojročné decko takto zvládlo. A čo mám robiť toto more? To je iné náboženstvo. Ty nechodíš, ty nepatríš do tejto rodiny každú jednu nedelu. Chodíme do kostola a ty si to nevieš zapamätať. Však. Tak ukáž, ja neviem. I Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen, ktorý si na nebesiach, aby vstal z mŕtvych, aby mi pomohol s týmito kvetinami. Amen. Ty čo sa na mňa kúkaš, debil? Čo si čítala Andersenovu knihu? Nie, Andersen žil pred 200 rokmi, ale to je jedno. Ja som mal samé jednotky z techniky. Aha, super. Ja viem, že nevyzerám na to, že mám tu na väčšie oko ako tu, ale to je jedno. Nevyzerá vôbec. Zasaď to teraz tak a požehnaj sa, ako som to ja povedal. A ty to do čoho dávaš? Však tam nemáš kvetináč. Aha, tak ideš, no. No, tak idem. Kvetinár, bum. Zlinár. No. Jamka. Opatrne. Dobre. Tak opatrne. Zahrab. Kilo vody. Si zabudol zahrabať. Ježiši Kriste s tebou. Požehnaj sa. I Otca, i Ducha Svätého, modlíme sa. Amen. Prosím, prežehnaj ma, no Boha. Ja som si nezapamätal. Čo si tam všetko, neviem, čo tam bolo. Ešte, že prežehnaj. Môj pekný, počuj. Čo sme sa dnes naučili? Ako sadiť kvetiny. Áno. Povedal som, že 5-minútová práca. By si mohol zase hrať ten tvoj Fortnite. To znamená, že 5 minút neuvidíš Fortnite. Prdnákovi, ty ho neuvidíš do konca školského roku! A cez prázdniny. Pôjdeš na výcvikový tábor do Severnej Kórey. No? No? Som zariadil. To je super. Vážne. Kim Jong-un. Vážne.
Amenodorime Kim Jong-un odpal ma tam, čo?